Serus plebe, použij můj kód na stránce v popisku a podpoř mě i sebe. $0,5 zdarma a žádný deposit, hlavně tam nedávej žádný svůj skín, nebo ho projebeš. Nezapomeň se připojit do giveawaye o Usups Sirex. Více informací je v popisku videa. Užij si video a měj se plebenoa. Idem piknúť ten mid skurvený. Daj si to druhý. Hej, ja idem piknúť bečku. Ale choď mi do píče, window. Za tebou, baráku. LOL. Poďme. Na CD. Posledný bol Kitchen. jungla. Bude kuchyňa. Pekne. Pekne. Je tu smoke. Takže zaraďte sa nejako, jakým chcete štýlom. Takže sme tu 5, hej. 5. A Idem prvý. Potrývaj na... Go! Oni tam boli 4! Tak to sú kokoti. Dobre, ty koľko? To je ako halus, no. 6 fragov mám. Minulú hru 30. Dve hry mám 30 fragov, teraz mám 6. Z prvej dostajem hlavu. Zec mi kokot. Z prvej dostajem hlavu. Dobre, no. One from underground. Ďalšiemu dal hlavu. Pekný kill, si mŕtvý. Počúvaj, ty si jaký šťastkár. Počkaj, povedz mi, čo sa teraz stalo. Calculated, chlapci. To som odpadol, že ty si neskapal. No. Cháni, prežijete to? Jak ste na tom? No já nevím. Já nemám žádnej díly. Medikit, mám aj first aidy, mám 2 aj painkiller, mám ti tam keby čo si, tak sa toho liečíme. Hej? Hey, walk one, my G! Tak to Ty koko! Dobre, tak asi sme piči. Čo? On jebol do rieky s tým. Čo ti jebe? To vy ste piči, ale... To by si jebli to, kto tam vyjebol z